Vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge, toto je taký úplne, že prvý experimentálny pokus novej HR sekcie. Dneska som tu s Alexom, čo Alex? Ahoj, Pišta. Alex je riaditeľom slovenskej zásielkovne. Zásielkovňu určite každý z vás pozná, je to logistická firma, majú stovky odberných miest po celom Slovensku a e-shopy si vlastne môžu zapnúť zásielkovňu a zákazníkom umožňujú preberať balíky proste v ich obľúbených obchodoch alebo kaviarniach alebo proste niečo, akože zásielkovňu určite registrujete. Zásielkovňa pôsobí aktuálne na koľkých? Aktuálne v 12 troch, do konca roka plánujeme sa stať európskym lídrom a pôsobiť v celej európskej 28. OK. A Alex hľadá aktuálne marketingového človeka, teda je to marketingový riaditeľ, alebo nie je to marketingový riaditeľ? Zatiaľ nie, ale keď sa staneme tým európskym lídrom, tak určite do pár rokov to bude riaditeľ a bude ten človek, ak bude mať na to potenciál, tak bude viesť marketingové oddelenie. Ale slovenské zásielkovne? Áno, slovenské zásielkovne, presne tak. Nie celého holdingu. Áno. Čiže zabudol som niečo o zásielkovni povedať? Myslím, že si to popísal v jednoduchosti veľmi dobre. Ja by som len doplnil to, že čo plánujeme tento rok. Tento rok plánujeme navýšiť počet výdaných miest o dvojnásobok. A ako sme ho spomínali, tak... Dobre. Tento koncept bude trošku iný, lebo... Ja chcem, aby ten, ktorý bude pozerať toto video, reálne videl, ani Alex nerozpráva v realite takto hlasno a takto umelo. Čiže je to na to, aby si niekto pozrel toto video a reálne... Ja som bol reálne na, ako keby za ňoho na pohovore a pýtal som sa dementné otázky, ktoré ušetril čas aj Alexovi, aj tomu, ktorý by o to mal záujem. Čiže hľadáte marketingového človeka, ktorý môže byť riaditeľom, ak už bude mať pod sebou nejakých ďalších ľudí, keď mu to dobre pôjde. Základ je budget. A koľko máš peňazí na ňoho? 2000 eur. 2000 eur na faktúru, pokiaľ dobre viem. Áno. Môže to byť aj na TPP, len tam sa to proste bude musieť vykompenzovať. A keď sme sa o tom rozprávali, tak ty hľadaš zase, ako všetci ostatní, hľadaš nejaký švajčiarsky nožik, ktorý má vedieť úplne všetko. Tak povedz mi teraz tých 5 vecí, ktoré tu máme pred sebou, že čo on má vedieť. Presne tak. Má to byť človek 5 v jednom. Má byť určite grafik, má byť určite správca sociálnych sietí, určite má byť copywriter, event manager a takisto aj robiť a zlepšovať internú komunikáciu naprieč oddeleniami a pomáhať s takými HR komunikáciou v rámci firmy, v rámci takého zamestnaneckej komunikácie naprieč firmou. Ako vieš, taký človek možno existujú, akože ja si pri všetkej skromnosti možno viem predstaviť, že toto by som všetko vedel robiť, ale takých ľudí neexistuje veľa, to asi vieš. A ten budget zase 2 litre, že to je OK, to ani nehambím sa dať do tohto videa, že proste 2 litre mať budget je v princípe OK, ty si chcel dať menej, ale som si to potom vysvetlil, ako to funguje. Počítaš s tým, že keď ten človek príde, bude dobrý manažer a proste mu vypadne napríklad, nebude vedieť robiť event manažera a nebude vedieť vo Photoshope, ale bude vo všetkom ostatnom dobrý a bude vedieť skontrolovať grafikov a event manažerov, tak budeš mať budget na to, aby si zaplatil preňho nejakých prípadne externistov alebo brigádnikov? Takto, určite pre mňa dôležité, aby to bol človek, ktorý je grafik, ale samozrejme... Ale event marketingový riaditeľ, respektíve marketingový človek nikdy nebude grafikom. Grafiky sú umeleckí ľudia, ktorí sú v jasné, jasné, jasné. To som chcel dopovedať tým, že určite grafikov je veľa levelov, ten level, ktorý hľadáme my už máme vypracovanú grafiku našou holdingovou spoločnosťou, okay. A ide o to, aby to niekto vedel zliepať dokopy vo Photoshope alebo v Illustratori. Čiže ide mi len o to, neviem, či to začiatočnícke, nejaké novlič, áno, vo Photoshope alebo Illustratori, alebo je to pokročili. Takže ja hľadám človeka, ktorý bude vedieť vyrobiť len nejakú fotomontáž, tak to nazvem, z nejakej existujúcej grafiky. Dobre, čiže predstavme si to tak, že aj u nás v robote to máme tak, že máme jeden ilustratorový dokument, za ktorý by sa každý grafik hanbil, ale sú tam prvky, ktoré len treba dať dokopy, aby to nejak vyzeralo. A to je všetko. To je v tvojom ponímaní robiť grafiku, hej? Áno. Aktuálne áno. Už sme si vyjadrili to, že vlastne on nemusí byť grafikom, on musí mať len kúsok v kusu, aby vedel dať dve veci vedľa seba a nevyzeral presne to tak, hnusne. Presne tak. OK, máme tu, že social media specialist. Čo, ako chcete vydramatizovať ten Facebook? Ty chceš tam robiť videá, alebo
Čo je v tvojom ponímaní, keďže si sme zistili, že ten grafik je skreslené ponímanie, čo je v tvojom ponímaní social media specialist? Určite potrebujem nastaviť nejakú stratégiu na komunikáciu na sociálnych sieťach, teda naprieč všetkými, čiže Facebook, LinkedIn a Instagram. Toto sú pre mňa tri dôležité kanály. Potom potrebujem určite robiť HR recruiting a takisto ešte aj prezentovať nejaké naše vnútorné firemné benefity a tak ďalej, aby sme práve dopomohli, že v úvodzovkách to poviem, že sa budeme chváliť, že aký sme super, aby teda prišli k nám ďalší ľudia. Dobre, čiže nie každý marketingový manažer vie nastaviť social media plán. Na to zajdeš za nejakým influencerom alebo za nejakým agentúrou, povieš im, že tu máte 5 kg, potrebujem sa s vami 4 hodiny rozprávať a spolu s nimi to vymyslíš. Čiže zase sme zistili, že on vlastne len musí vedieť dávať na Facebook fotky, musí byť zodpovedný, musí vedieť niečo proste vyprodukovať trošku kreatívne, ale to, čo on bude robiť a vypracovať ten plán, to môže urobiť so social media specialistom, aby to proste bolo jasne vymyslené, jasne vedeli, čo majú robiť a proste podľa toho plánu ten človek pôjde. On ho vymyslieť nemusí, lebo ty vieš dať proste externému človeku, ktorý s tým žije, proste čo má robiť a bude to. Presne tak. Dobre, čiže nemusí byť ani social media specialist, copywriter. Čo je v tvojom ponímaní copywriter? No keď pozliepa nejaký pekný obrázok alebo uverejní nejakú fotku na nejakej sociálnej sieti, tak napíše k tomu nejaký rozumný text. Takže zasa nič veľmi dramatické, len niečo veľmi jednoduché. Takisto aj v rámci či už tlačovín alebo tej internej komunikácii vedieť a mať nejaké cit pre slovo. Že vedieť dať nejakých pár súvislých vied dokopy. To je akože celé. Nehľadáme niekoho, kto nám bude vymýšľať reklamné spoty, samozrejme. Dobre, čiže musí vedieť gramatiku, musí ho... Je dobrý predpoklad, keď niekto mal jednotky so slohou na strednej škole. Alebo ešte recitoval Vyzoslav Kubín. Dobre, to som nerecitoval, ale mal som jednotky so slohou. Čiže musí vedieť niečo normálne napísať, to je ďalšia vec, pri ktorej ten nejaký profesionál vie usmerniť, ak by to nebolo úplne že tvoja vec. Čiže vieš proste niečo vyprodukovať, poslať to copywriterovi, on ti povie, že to je blbosť, opraví ti to, pošle ti to naspäť a takto si to bude s ním pimpogovať 2 týždne a nakoniec sa naučí, že čo má robiť a ako písať, lebo väčšinou to je len o nejakej dĺžke, že akým spôsobom to má byť písané, nejakú retoriku tomu dať. Čiže zase sme prišli na to, že nemusí byť ani copywriter, len musí vedieť písať a niekto ho musí usmerniť. Dobre, event manažer, aké vy vlastne eventy robíte? Zásilkovňa spolorganizuje každý rok konferenciu, ktorú určite poznáš. Minulý rok sa to volala e-commerce conference, tento rok sa bude volať inak, samozrejme ten názov ešte nepoviem, lebo nie je to verejné zatiaľ. Ale, okay. ale plánujem v rámci tohto roku, keď sa presťame do nových priestorov, tak plánujem robiť eventy v tých priestoroch. Také malé pre našich zákazníkov, pre agentúry, vlastne vytvorí takú komunitu pre našu firmu. Čiže v princípe s tou konferenciou nemenovanou, ktorá nemá až taký zlý názov, som čakal, že vymyslí niečo horšie. A to vlastne to si nevymyslel ani ty. Takže event manažer nie je ten človek, ktorý teraz bude organizovať tú konferenciu. On tam za vás donesie stánok a tri roll-upy, možno. A ešte pomôže s nejakými vecami, ktoré budú potrebné, ktoré mu zadáme. Samozrejme, ale nie je to človek, ktorý sám má zorganizovať ten event. No, toto jasné. Nie je. Čiže tie malé eventy, to v princípe robíme aj my. Hodogne napríklad proste zavolá catering, zabezpečí, vyskúša, či ide projektor, vyskúša, či ide kliker, vyskúša, či ide počítač. Tak. Pozve ľudí, urobí na Facebooku udalosť, pozdieľa to, dá tam promoted post, vybavené. To sa dá urobiť za pol hodinu. Áno. Čiže toto je tvoj event manažer, hej? Presne tak. Čiže toto zvládne každý človek, ktorý aspoň trošku sa tvári ako marketingový človek. Internal communication specialist. To nemá nič spoločné s marketingom, ale ty chceš ako keby do firmy komunikovať to, že ste dobrí, aby sa tí ľudia dobre cítili vo firme? Určite, tým ako rastieme každý rok dvojnásobne, zase nechcem sa chváliť, ale ide o to, že každý mesiac prijímame nových a nových zamestnancov a viazne komunikácie. Samozrejme, už sme nastavili nejaký týždenný obežník a tak ďalej, tak ďalej. Je nutné v takom raste, ako rastieme my, veľmi dobre distribuovať všetky informácie, ktoré sú nutné. Čiže na to potrebujeme
aby tento človek spolupracoval s HR, prípadne s inými oddeleniami, aby tie informácie vedeli šíriť medzi ľudí. Dobre, čiže v princípe sú tam rôzne kanály, ktorými sa vie dostať k človeku. Áno. Čiže pošle nejaký newsletter cez MailChimp, to vyklika každý. Tak. Newsletter, obežník, nástenky, rôzne. Máte nejakú rôzne. Skupinu na Facebooku alebo fanstránku, zasiel, Alza to má, že We are Alza, alebo čo vy budete mať, že We are zasielkovňa. Proste tam pre tú komunitu 200 ľudí proste tam postovať nejaké veci ohľadom HR, čiže to sa dá odčleniť ako keby od tej oficiálnej fanstránky. Proste budete mať dve fanstránky a k tomu nejaké ďalšie kanály, ktoré bude ten človek obsluhovať. K tomu mailingu vy mailujete nejak aktuálne vašich klientov, alebo kto toto rieši? Mailujeme aktuálne. A toto má robiť on? Áno, toto má robiť on. Aktuálne to prebieha z Čech, z nášho holdingu, ale samozrejme chcem, aby sa to robilo interne. Dobre, čiže nejaký úplne základný basic skill v tom, že akým spôsobom funguje mailing. Ďalšia vec, keď všetky ostatné tieto budete vedieť a mailing nebudete vedieť, tak zaplatíte si, on vám teda zaplatí za 200 eur nejaký kurz, alebo príde nejaký email marketing specialist, ktorý vám to ukáže. Vy nerobíte segmentovaný emailing, vy nerobíte automatizovaný emailing, tam proste treba raz za týždeň alebo za dva pozrieť, napísať, že toto im ideme poslať a sa to pošle. Čiže tam žiadna dramatizácia není a prípadne by išiel ku vám za Barborou alebo za tou druhou Barborou do Prahy a proste by mu to ukázali a robil by to. Tak. Čiže ešte aby som doplnil, na čo som zabudol, tak určite chcem poslať tie mailingy nielen teda vnútorne v rámci firmy, ale určite aj smerom von k našim zákazníkom. No však to som aj. Áno. Tie, ktoré aktuálne posielame, ale chcel by som ich o troška zlepšiť a tiež a tomu dať nejaký koncept, čiže na tomto popracovať. Čiže áno, ako si povedal, nemusí vedieť všetko na 100%. My sme firma, ktorá investuje do tých zamestnancov, do ich školení, čiže určite by mal hlavne ten človek mať chuť do práce a keď ho bude mať, tak sa všetky ako, tieto veci naučí. Podľa mňa je táto pozícia v princípe aj pre šikovného absolventa. Teda nemusíme sa teraz baviť o nejakých senioroch, ktorí robili v bankách a už ich to nebaví, lebo v princípe táto pozícia môže byť východiskom pre niekoho, ktorý je zaseknutý v agentúre, ktorý je zaseknutý niekde na strane klienta a už je tam len preto, lebo to zotrvačnosti. Alex je v pohode, je mladý, tá firma v princípe funguje dobre, vedia sa tam robiť nové veci, keď niečo vymyslí, tak proste nemáš technický problém mu dať na to nejaký budget, keď to nebude fungovať, tak nebude, keď bude, tak super. A pre šikovného absolventa, lebo keď som robil ja pohovory teraz pred pol rokom, tak som zistil, že tí absolventi sú dobrí. Proste oni keď budú mať aspoň šajnu, že čo sa z toho robí, aspoň z tých piatich vecí, aspoň tri si nejak ošahali a z dvoch sú nejakí dobrí, tak ostatné veci ich doučíš a možno, že sa s nimi dohodne, že OK, dám ti plat 1500, ale každý mesiac budem mať 500 eur na vzdelávanie, vieš. Že proste určite. Ten budget sa minie. Takže určite to nie je len pre toho, kto by chce byť marketingovým riaditeľom a jazdí si vo firemnej fabi červenej. Takže, ale určite tam ten potenciál je. A určite tam je potenciál potom spolupráce s holdingovými vecami, že proste vy môžete chodiť na nejaké školenia v rámci tých 10 krajín, ktoré budú zdieľať to know-how, učiť sa. Proste je to fakt veľká šanca pre absolventa, ktorý hľadá stabilnú firmu, že vy nie ste startup ani nič, proste, že robíte logistiku, čo v princípe je nudná vec a práve preto sa tam dajú robiť rôzne veci, ktoré by dobre fungovali, veľa vecí by sa tam dalo vymyslieť, takže ja si myslím, že dosť som do teba išiel, takže myslím, že všetko by sme akože zodpovedali, čo by ten človek mal vedieť. Určite sa nebojte, pod videom bude link, kde sa môžete ozvať a uvidíme, či takéto ďalšie rozhovory nejaké budeme robiť, ale asi áno. Takže dajte nám možno, že aj nejaký feedback, ako sa vám to páčilo a ja ďakujem Alexovi. A ja ďakujem, Pišta. Ďakujem a dúfam, že niekoho nájdeme. Určite sa prihláste.